Asi najdôležitejšie pri každej túre je správna obuv. A o tom, ako si správne vybrať turistické topánky, vám prezradím v nasledujúcom videu. Ahojte, moje meno je Michal Gerčák, som horský vodca UAGM. A ak ste tu noví, nezabudnite kliknúť na odber, aby ste nezmeškali ďalšie videá. Prechádzka prírodou či náročnejšia vysokohorská túra vedia byť krásnym zážitkom a dobrou spomienkou najmä vďaka jednej veci, a to našim nohám, ktoré nás tam bez pochyby dostanú. Otázka výberu vhodnej obuvy a poznanie toho, ktorá špecifická obuv sa hodí do daného terénu, je preto veľmi dôležitá. V tomto vlogu by sme vám rád priblížili jednotlivé typy topánok a ich špecifické označenie, ktoré máme zároveň vo zvyku odporúčať našim klientom pri vodcovských túrach. Delenie kategórií turistickej obuvy je veľmi jednoduché a ľahko zapamätateľné, keďže je vo zvyku označovanie druhov podľa prvých písmen abecedy. Kategória A – vychádzková obuv. Jedná sa o nízke topánky, trailovú bežeckú obuv alebo trekové sandále. Majú mäkkú podrážku a sú veľmi ľahké a pohodlné. Hodia sa do nenáročného terénu, na spevnené cesty, využiteľné sú aj na bežné nosenie pod skaly alebo na bicykel, alebo na stenu. Kategória AB. Jedná sa stále o vychádzkovú obuv. Sú to topánky podobné prvej kategórii, avšak výrobcovia sa viac špecifikujú na podrážku, ktorá je o niečo tvrdšia ako topánky kategórie A. Môžu byť i vyššie, ponúkajú lepšiu ochranu členkov a hodia sa na spevnené cesty, ale aj na nespevnené a napríklad aj na lezenie. Kategória B. Treková obuv alebo Rada Approach. Toto sú už pevnejšie topánky s tuhšou podošvou, ktorá v lete bez problémov zvládne nespevnené cesty tuzemských, ale aj zahraničných kopcov. Sú vhodné aj na túry v ľahkom a stredne náročnom teréne aj s batohom. Častokrát súčasťou tohto druhu býva aj jednoduchá Gore-Texová alebo iná membrána, ktorá zabezpečuje nepremknutie obuvy. Táto kategória je veľmi široká. Patria tu aj nízke, aj vysoké topánky a taktiež tzv. Horské tenisky. Základom je, že tá podrážka je vhodná na skalný terén, napríklad Vibram alebo aj iné značky, a vyššie topánky s ochranou členku zabezpečia, že aj v prípade pošmyknutia, a to sa môže stať už v spevnenom alebo aj nespevnenom teréne, máte väčšiu stabilitu a nepodvrtne sa vám členok. Toto odporúčam, alebo takúto obuv odporúčam na každú túru v nespevnenom teréne a teda aj na túru s horským vodcom v letnom období v našich končinách. A ja osobne mám rád takéto vyššie, hlavne kvôli tej ochrane, ale nasledujúce samozrejme aj nízke. Častokrát, keď je sucho, sú ideálne podmienky, alebo pri ľahkých lezeckých túrach a hrebeňoch. Tieto konkrétne mám veľmi rád napríklad na taký vidlový hrebeň. Dnes sú na trhu aj tenisky na členok s Vibramovou podrážkou. Sú samozrejme vhodné aj na turistiku, avšak ak je tam textil, tak sa veľmi rýchlo opotrebujú. A v náročnejšom, povedzme lezeckejšom teréne, kde potrebujete bočnú stabilitu, tak tie s textilom vás tak nepodržia, ako napríklad tieto kožené topánky, ktoré spôsobom svojho šnurovania sú na takýto terén prispôsobené. Kategória B/C. Treková obuv. Pevné a takmer celokožené pahorky disponujúce vysokou obsázkou, ktorá ich chráni pred mechanickým poškodením. Sú vhodné na nespevnené cesty, náročnejší trekking s ťažkým batohom, na pohyb v súťoviskách, ale aj na pohyb na snehu za použitia turistických mačiek. Tieto konkrétne od La Sportivy, mal som ich za celú kariéru asi 7 párov a takmer vždy po roku som ich vymenil. Jedinou chybou týchto topánok je, že na tejto vnútornej strane mali tú gumu, ktorá ich chránila pred mechanickým poškodením, ale na vonkajšej strane chýbala a tým pádom po roku sa vždy takto poškodili. Kategória C. Obuv na ľadovcovú a vysokohorskú turistiku. Tieto topánky sú podobné kategórii B/C, avšak pri výrobe sú používané často lepšie technológie. Zväčšia za použitia syntetických materiálov, pri ktorých sa docieli najmä nízka hmotnosť obuvy, ale stále zároveň vysoká odolnosť pred mechanickým poškodením. Štandardne majú tieto topánky drážku na pätie pre uchytenie poloautomatických mačiek. Podošva je z tvrdšieho materiálu a je prispôsobená na vysokohorskú alebo ľadovcovú turistiku. Väčšinou majú zapracovanú aj nejakú formu izolácie a viete ich využiť počas jesene, zimy a na jarné snehové túry, ale aj na túry v Alpách. Zároveň sú vhodné na ľahké lezenie ľadopádov. Osobne túto kategóriu nepoužívam v letnom období, jednak kvôli vyššej váhe
ale aj kvôli tomu, že je v nich príliš teplo. A zároveň guma je trošku tvrdšia, prispôsobená na sneh a pri pohybe na skále mi to trochu vadí, lebo nie je tam taká prilnavosť. Kategória D, horolezecká a expedičná obuv, tu patria topánky z veľmi odolných syntetických materiálov vyrobené najnovšími dostupnými technológiami, ktoré disponujú drážkami pre automatické mačky na päte, ale aj na špičke. Bývajú zateplené, majú častokrát integrovaný snehový návlek, uzatvárateľný zipsom, sú určené predovšetkým do vertikálneho terénu, ideálne na zimné horolezectvo, lezenie ľadopádov a mixový terén. Táto kategória sa označuje aj ako 4000, lebo tie ďalšie expedičné, určené na výškové horolezectvo, častokrát sa delia na 6000 a 8000 metrov. Toto je základné rozdelenie turistickej obuvy. Samozrejme, môžete namietať, že stačia jedny nízke topánky a zvládnete v nich všetky túry v letnom období. Áno, môže to byť pravda. Minulé leto zvládol Kilian Jornet vystúpiť na všetkých 4000 v Alpách a používal pritom v podstate len tenisky. Toto sú však extrémne podujatia a ani ja osobne nepoužívam nízke topánky pri všetkých túrach. Keď máte nestabilný terén, množstvo malých voľných skál, alebo je mokro a šmíka sa, mám radšej vysoké topánky, konkrétne tieto. Veľmi dôležité je, aby ste si zadovážili aj vhodnú vložku do topánok. Pri väčšine turistických topánok je štandardná vložka, ktorá nepodporuje držanie klenby. Počas túry prichádza k únave, chodidlo opuchne a klesá klenba. Vtedy vás topánky začnú tlačiť a začne to byť nepríjemné. Toto je jednoduchá športová vložka, ktorá tomu zabráni. Čo sa týka veľkosti, tak osobne si kupujem maximálne o pol čísla väčšie turistické topánky. Pre jednoduchšiu predstavu, keď do nezašnurované topánky za pätu vložím ukazovák, tak to je správna veľkosť. Myslím, že som spomenul všetko. Ak by ste mali nejaké otázky alebo potrebovali poradiť pri výbere obuvy, napíšte nám to do komentárov. Niektoré modely od Black Diamond si viete zakúpiť aj v našom e-shope na cracksman.sk. Ďakujem, že ste dopozerali toto video do konca a nezabudnite dať like. Vidíme sa na budúce.